Sme naspäť v Miami a ja sa presúvam na štartovaciu čiaru. Začínam teda v Holloway Parku, čo je miesto, kde som začínal jazdu minule. V tomto videu, tu si to môžeš pozrieť hore. Týmto pádom dokončím úsek z toho videa zo South Point Pier až po Hollywood Beach. Áno, aj na Floride je Hollywood. Ak neveríš, tak si toto pozri do konca a uvidíš. Pôjdem teda smerom na sever a dokončím celý úsek plážového pobrežia. Vyrážam a po prvých 5 minútach jazdy vidím majáčik, kde sídli pobrežná hliadka. Oproti je Beach Valley ihrisko a po stranách tienisté miesta, kde sa dá piknikovať či dokonca grilovať. Kúsok po ceste hore sa pre odvážnych, ktorí sa neboja nemeckých dôchodcov, nachádza Nuda pláž. Je to pri plavčikovej budke číslo 17. Za týmto bodom sa napojíš na Sunny Isles Beach. Je to miesto svetoznámych reštaurácií, nočných klubov, divadiel a kultúrnych destinácií. Prichádzam k Sunny Isles Boulevard, kde odbáčam doprava k môjmu obľúbenému mólu Newport Fishing Pier. Táto stavba datuje do roku 1936 a je to neodmysliteľná atrakcia pre miestnych obyvateľov, návštevníkov a rybárov. Tu sa vždy oplatí zájsť až na koniec móla, za chvíľku uvidíš prečo. Iba tu vždy kopa rybárov a rybáriek, ale hlavne sú tu takéto nádherné pelikány. Ak si aj ty do chytania rybiek, tak tu nájdeš staničky na spracovanie tvojho úlovku, teda pult, vodu, kýbel a tak ďalej. Hej! Naspäť na pláž, tam je typická plavčikovská búda, originál so všetkými prvkami Baywatchu. Neodolal som a musel som sa do tej azurovej vody šmariť. Po tomto pitstope pokračujem ďalej smerom na sever a stále obdivujem miestnu výstavbu. Pristavil som sa pri budove Porsche Design Tower. Tá je unikátna tým, že obsahuje robotickú parkovaciu garáž, čo umožňuje vlastníkom jednotiek zaparkovať priamo pred ich bytom. Nasledujúci úsek dnešnej jazdy sa volá Golden Beach. Celebrity ako Bill Gates, Ricky Martin a Paul Newman sú len niektoré z mnohých minulých a súčasných vplyvných obyvateľov tejto malebnej komunity. V zásade je to milionárska štvrť, kde to miestne vily vizuálne len potvrdzujú. Pretínam County Line, v preklade vstupujem do ďalšieho okresu s menom Broward. Napájam sa na Bike Lane, pokračujem cez Oceanside, až kým nenarazím na znamenie odbočiť k Hollywood Beach, a to konkrétne na cedulku označujúcu ulicu Georgia Street. Hollywood na Floride je oveľa viac ako len menovec svojho slávneho naprotivku v Kalifornii. Na pláži sú bohaté možnosti pre pešiu turistiku, cyklistiku, rýbolov a iné vonkajšie rekreačné aktivity. V tomto bode, kde Broadwalk začína, je hneď aj pričovňa bajkov, Bike Shack, či cyklostanička okresu Broward. Kvízová otázka. Prečo sú podľa teba tieto lampy zatienené na pol strany a svietia len do ulice? Správna odpoveď je, liahnutie korytnačiek nechcú, aby sa tiahli za svetlom a niečo sa im stalo a boli prejdení bicyklom alebo autom. Takže aby korytnačky malé ostali na pláži. No, teraz to už vieš. Pokračujem smerom na sever, obchádzam aj miestny pivovar Hollywood Brewery, kde sa isto zastav na ich domácu mangovú IPA. Celý čas idem po dezignovanom cyklochodníčku, ktorý je, čuduj sa svete, rešpektovaný všetkými chodcami. Po ľavej strane míňam perfektné bary a reštiky, sú tu rôzne typy ubytovaní, vrátane hotela Margaret Wheel, v ktorom sa vždy rád tradične zastavím. Za kukuč stojí aj recepcia, môžeš si tu kúpiť suveníry alebo sa napiť ľadovej vody za free. Ja viem, že tam vonku je veľké, obrovské vecko, ktoré spája Európu s Amerikou, ale toto majú na recepcii vrecká sú free a je to také civilizovanejšie. Pre vodné živly je tu aj simulátor vlny na surfing. Hneď za hotelom je plaza, kde je stále pódium Hollywood Beach Theater, kde sa po večeroch hráva živá hudba. Za rohom je moja obľúbená zmrzlináreň Ben & Jerry's, kde si za pár dolárov vieš kúpiť kúsok neba, a to, že ja vôbec nie som na sladké. Ďalej sa populácia už trošku prerieďuje, na osvieženie sa v oceáne úplne ideálne. No a tu pri plavčíkovi N9 jazdu končím, pretože ďalej na sever sa poprvé cyklotrasa už končí a po druhé už je tam ďalšie mesto Fort Lauderdale, ktoré treba tiež preskúmať. Volajú to Benátky Floridy mimochodom. Keď už si tu, asi tu autom alebo máš viac času ako dneska ja, tak tam určite zajdi.
perfektné reštiky, perfektné bary, perfektné mesto. Naozaj to stojí za kukuč. No a prečo končím práve tu? Pivo. Je to tu lacnejšie ako inde v celom Hollywoode, lebo sú tu také polopotravinky, kde si potom môžeš vonku sadnúť na teraske. Čiže volá sa to Food King. Ideme na to. $3? Yes, sir. Yep. There you go. Thank you very much. Thank you. You too. Bye. Okidoki. Takže díky za pozornosť a sleduj všetky socky. Ak budeš hľadať viacej videí, tak tu máš link. Je to zoznam už nejakých bike videí, čo sme dovtedy spravili. Dávaj na seba pozor a vidíme sa tak kde na ceste. Bye!